Ahojte, dievčatá. Prečo ste sa rozhodli študovať na tejto fakulte a ešte k tomu taký zaujímavý odbor, že didaktika vo fyzike? Pre mňa to bola jednoznačná voľba. Pochádzam nedaleko od Košíc. Mesto je krásne, vedela som, že chcem tu ostať, takže jednoznačná voľba. Ja som v rámci nejakých odporúčaní sa rozhodla ísť tu študovať aj vlastne kvôli tým Košiciam, že je to celkom blízko. Vlastne človek, až keď tu príde, tak zistí, že sa dobre rozhodol. Máte nejaké rady, tipy pre študentov, ktorí vlastne sa rozhodujú, že či prísť sem alebo ísť niekam inám a že prečo by tu mali študovať alebo ako štúdium zvládnuť? Treba vedieť, čo človek chce, za čím chce ísť, treba sa vedieť rozhodnúť. Napriek tomu, že som si nebola úplne istá, že či je to to, čo chcem, ale tak stretla som tu dobrých kamarátov a vytvorili sme super kolektív a aj ľahšie sa tak študuje. Nebať sa ísť na vysokú školu, lebo je to zážitok. Že aj keď oni nemajú možno takú víziu, tak vie byť aj dobrý učiteľ fyziky. Čo by ste, dievčatá, odkázali mladším? Tak keď si z východu, Tá príď tu. A keď si není, tak príď.